Takže čaute ľudia, vítajte u ďalšieho videa a tentokrát Hunger Games a vyber si kit. Ja si vyberám toho... ja som si asi zasa vybral. Dobre, a teraz hráme Hunger Games, takže to bude niečo iné. Kde si? Morda, tu si. Ja tu som. Poďme skúsiť niekam. Fakt nemá nikto výpko? Tam idú dve výpka, hen tam. Máš meč? Mám. To mám docela dobrý speed. Ale oni vyzerajú ako by proste, že vedeli kam idú. Alebo majú minimapku. Tam sú stromy, No. oni to vedeli. Rýchlo sa tam musíme dostať. Už tam si? Hej. Ja už ťažím. Urobíš kamenne meče? Však si správ. Tak mi nechaj aspoň. A oni už... Ty si hrozný retard, ty vole. Chod si Čo? ťažiť svoj strom. Čiže na čo ti bude toľko dreva? Potrebujem. Ale sme ináč spolu alebo proti sebe? Spolu, ne? Dobre, keď točíme spolu, musíme byť spolu, ne? No asi tak ne. Napíšeme im nech pozdravia? Ne, no čo budete... Aj tak si s teba ešte budú robiť srandu, ty vole. Hej, ale aj tak budú potom, že neveríme a potom nás budú pohovárať ešte. Vysovať. Kde si? Ťažíš kameň? Ja už mám kamenný meč. Super. Si idem to? Už si ho vyrábam. Mám to. A ja. Kde si? Nejde po tebe nikto? Ne. Počkaj, musíme sa stretnúť. Aj ty si tam dole za nimi skočil? Hej. A zomrel si? Pozor, za tebou! Jedno výpko dole. Pozor, knižka. Zabil som ho. Odkiaľ máš knižku? Kit. Kit, však máš brnenie. No však kit. Ty máš buď ninju, alebo len to s tými knižkami. Ja mám knižky. Ja? Čakaj. No, tam na tej púšti niekto zostal. Ja by som išiel po ňom, to bude ľahké ho dať. Ten... Z290 minút. Počkej, ideme za ním, hej? Hej, lenže mne kompas... 240. Ale mne... Neukazuje on. Za mnou. Ale mne ukazuje kompas na teba. Ale ja idem podľa tých súradníkov. Myslíš, že ty si myslíš, že on ti dal pravdivé súradnice. Ale nedal mi. Musíme ísť na x-200. Počkaj, kompas. Na Minus 200. Čo? Minus 200. Mne tu ukazuje na niekoho kompas, poďme tam. Nejaký Louisville. No. Ty vole, už mi zase ukazuje na teba. Mne to ukazuje na ňu. Ja ho vidím. Ja, ty si ma skoro zabil. Tak ja ti hovorím, že ja ho zabijem, ty vole. Ne, nepovedal si to. Povedal. Čo hovoríš?
pedal! Nič. Počkaj, musíme ísť na tie súradní. No, nemusíme, tak ale poďme tam. Ja tu idem kravy, tak ja zabujem na to. Keď dohráme toto, tak ja to ukončím, dobré? Mhm. Povieš mi, kde si išiel? Za tebou. Ja idem na Českú radnicu, aspoň to skúsim. Počkaj, ja už idem na zlé súradnice. Som mal ísť takto. A presne takto. Ne, áno, takto musíme ísť. Hlavne, že ideš naopak. Takto musíme ísť. I Vôbec save ne. je už minus 290, hej? Tak ale, nie, ono to ide moc. Tuto by mal byť niekde, ale povedal, že ide minus. Jak môže byť i mínus, ty prosím ťa. Otoč minus. Creeper TNT, tak poďme za ním. Poďme ho navštíviť. Ale kde? Poď za mnou. Vole, ale už ma doveď k niekomu, prosím ťa. Čo ty si bol? Ale ide to na teba. Creeper TNT. Poď za mnou, kam ideš? Tu sú dvaja. Ja idem za ten creeper, ja idem za ten Však oni sú creeper. spolu. Počkaj, ja im tam hodím knižku. Ne? Down! Dal som si double. Jula. Tak ja ti hovorím, počkaj, hodím tam knižku, ne, ty tam musíš ísť, ty Nemáš to vole. jedno, ani ma nehituj. Ne, nemám to jedno. Koho som vlastne zabil? Creepera a Creepera. Počkej, teraz ideme na Falcon. Keď uvidíme ďalšieho niekoho, tak už sú moji. Za čo? Prečo? Lebo. On išiel na loďke a to pravdepodobne. Keď ťa potom Ale zabije, tak nebudeš. Tak aj ja Hej. si idem urobiť loďku. Ja si idem vypieť jedlo. A ja potrebujem jedlo. Čak si zohnaj. Ty si iba kamarát, zohnaj si, no. Zohnaj si, zožen si, ty zohnaj. Mňa to koplo. Vážne? Mňa to vykoplo zo servera. A ja som si hodil pod seba knižku. Ani mi, no. No dobre, to ja sa s vami učím pre tento diel Hunger Gamesu, tak znovu na budúce, takže čau.